Ahoj, ja by som vás všetkých chcela privítať pri dnešnom novom videu a dnešné video bude také rozprávacie a bude to konkrétne vianočný tag. Pripravila som si pár otázok, takže myslím, že sa rovno môžeme pustiť do toho. Ako prvá otázka je, čo máš rada na Vianociach a naopak, čo ti na nich vadí? Čo ja milujem na Vianociach je určite vianočná výzdoba, všetky tie svetielka, sviečky, ozdoby, ihličie a tak ďalej. Vianočné piesne, keď si púšťam teda vianočné koledy, pritom pečiem a rozvoniava z toho krásne celý dom. A pre mňa, čo je úplne najviac v takomto predvianočnom adventnom období, ale teda samozrejme aj vianočnom, keď proste po celom dome si rozosvietím všetky svetielka, či už na stromčeku, alebo teda potom mám ešte nejaké ďalšie svetielka, svietník v okne, zapálim všetkých tých 100 sviečok, ktoré máme, pretože na Vianoce u nás ako sviečok není nikdy dosť, celkovo celý rok a nie ešte na Vianoce, máme to fakt dosť, pretože tam adventný svietník, potom ešte nejaký ďalší svietník, ktorý som vyrábala, potom je tam aromalampa a ešte ďalšie proste sviečky sú všade porozkladané. Zhasnem svetlo všade okolo mňa, bojujem proste koláče, ktoré som piekla, linecké perničky, medové rezy a tak ďalej, všetky tie voľne sa proste spájajú dohromady a sadnem si na gauč, zachumlem sa proste do nejakej deky a pustím si nejakú svoju obľúbenú rozprávku vianočnú alebo film. A to je pre mňa typická vianočná atmosféra. Toto na Vianociach milujem úplne najviac. A čo mi naopak na Vianociach vadí? Najviac mi asi vadia vystresovaní ľudia v obchodoch, potom ďalej, keď sa ma niekto pýta, kedy začnem piecť, kedy mám ozdobovať stromček a či už mám pobalené všetky darčeky a čo komu budem kupovať. To na Vianociach akože nemám rada. Pretože mám taký pocit, že dosť ako ľuďom z toho úplne preskakuje a ja si myslím teda, že o tom zrovna tie Vianoce nie sú. Čo sa týka aj tých nákupov, proste idete na normálny nákup a v tom obchode sa ani neotočíte, pretože všade je strašne veľa ľudí. To niekedy prípada, ako niekto vyhlásil, ja neviem, že bude tretia svetová alebo čo, tak teraz proste všetci všetko nakupujú, najlepšie sú také tie rodiny, kde celá rodina, každý proste má jeden svoj koš, ktorý má kopcom plný a pritom budú obchody zatvorené iba 2 dni. Takže ako myslím si, že z toho ako svet teda nepadne. A vy sa v tom obchodnom centre, alebo teda v tom obchode ako absolútne vôbec nemôžete pohybovať. Mne osobne to vždy dosť pokazí náladu, ja väčšinou ako neriešim ľudí okolo seba, ale pokiaľ do vás niekto ustavične niekde strká, alebo nemôžete niekade prejsť, alebo vám proste zavadzia, tak z toho ja som úplne nervná a v tomto období ja úplne nenávidím nákupy, čože ja teda nákupy ako všeobecne moc nemám rada. Ja aj darčeky a takéto veci väčšinou kúpujem všetko cez internet, pretože sa mi nechce behať niekde po obchodoch a zbytočne sa nejak týmto všetkým stresovať. Druhá otázka je umelý alebo živý vianočný stromček a akú má výzdobu. Ja čo si od malička spomínam, my sme mávali vždy umelý vianočný stromček. Ja si spomínam, že keď sme mali také nejaké záchvevy, že som sa pýtala mami, že prečo teda nemáme živý vianočný stromček, že je to krajšie a tak akože jedno s druhým. A mama nám to vždy tak nejak vysvetľovala takým spôsobom, tým akože ekologickým spôsobom, že teda ako prečo si kupovať nejaký ako živý vianočný stromček, že máte ho tam proste nejaké 2 týždne alebo 3 týždne. Teda my doma sme vždy ozdobovali, 23. a 6. sa vždy ozdoboval. Moc dlho by tam nebol a že na túto krátku dobu sa neoplatí kupovať si živý stromček a že teda chudák ten stromček radšej nech si niekde rastie v lese, než teda, že by mal chudák potom skončiť niekde na smetisku alebo podobne. Na jednu stranu chápem, ale zase ako ja to takto nejak moc neberiem, ale ako ja som to tak vždy každému vysvetľovala, keď sa ma niekto pýtal, aký máme stromček a prečo teda máme umelý a nemáme živý. Aj keď ten náš na ňom až tak ani není poznať úplne, že je umelý na prvý pohľad, až keď tak k nemu prijete tak nejak bližšie, pretože on je naozaj veľmi pekný. Na to, že má 24 rokov, áno, 24 rokov, tak vyzerá stále dobre. My si ho totiž, keď som sa teda vydala a s manželom sme teda nejak potom už boli spolu, tak sme si vlastne ten stromček zobrali od mojich rodičov, pretože naši ho už aj tak posledné 2 roky vôbec neozdobovali. Ono pre niekoho to proste stráti význam, že keď už sú deti veľké, tak ako na čo budeme ozdobovať veľký stromček, tak si kúpili len nejaký malý a ozdobujú teda ten. Alebo ne, teda neviem, či ho není už aj rovno ozdobený. Nie ozdobený, ale ozdobený. A vzali sme si ho teda aj originál s tými ozdobami, ktoré boli k nemu. Čiže všetky tie ozdoby sú vlastne z môjho detstva.
Takže on je ten stromček, ako niekto by možno povedal, že je taký akože, neviem, staromódny, alebo proste ako tá výzdoba nie je akože zrovna nejaká aktuálna. Teraz niektorí ľudia akože dosť to riešia, že teraz tento rok sú takéto moderné farby, ďalší rok sú zase iné farby. Tam sú vlastne tie ozdoby také, že úplne k sebe ako neladia. My sme dostávali každý rok vždy od babky nejakú krabicu s vianočnými ozdobami a vlastne vždy to tak nejak pribúdalo, nejaké sa vždy aj rozbili a tak podobne. Sú tam niektoré gule, ktoré sú staršie než ja, čož je teda už čo povedať. Ale pre mňa to má taký ten citový význam. Ja by som ho nevymenila, určite teraz si nepredstaviť, že by som tie ozdoby vyhodila a dala by som si na neho nejaké len preto, aby to bolo proste pekné a moderné. Pretože mám na tie ozdoby nejaké svoje spomienky, na to, ako sme vždy ten stromček ozdobovávali a tak ďalej. Mne to nevadí, nevadí to teda ani môjmu mužovi, až myslím na také tie snehové vločky, ktoré sa tak zapichovali, tie mi teda zakázal na stromček vešať. A ešte som tento rok upiekla medovničky, len teda srdiečkové, ktoré som vyzdobila a s červenou stužkou som na neho zavesila tie. A ja si myslím, ako myslím si, že podstatné je to, či sa páči nám a či sme spokojní s ním my a niečo by asi povedal na to niekto iný. Ako toto je asi každého osobná vec, nech si má každý stromček taký, aký vyhovuje jemu. Lebo predsa vy pri tom stromčeku trávite najviac času, takže to je podstatné. Tretia otázka je, aký je tvoj obľúbený vianočný koláč a naopak, ktorý nemáš rada? Keby som mala povedať jedno úplne najobľúbenejšie, poviem asi medové rezy. Tie robila najlepšie moja babka, ktorá už ale bohužiaľ nežije, takže už mi ich nemôže spraviť. Ja teda medové rezy robievam, ale vždy si vlastne na to kupujem tie medové pláty, takže je to v podstate taký polotovar. A každý rok sa chystám na to, že si tie pláty upečiem sama a tento rok už som konečne pevne rozhodnutá. Aj keď som si už kúpila tie polotovary, ale som pevne rozhodnutá, našla som si už aj nejaký ako doslubne vyzerajúci recept, že si tie pláty upečiem a tie medové rezy si naozaj spravím poctivo, aby to proste bolo super. A čo naopak rada nemám, ja nemám rada vanilkové rohličky, tie nemám rada od malička, ja celkovo vanilkové rohličky, potom také tie medvedie labky, u nás sa to tak volá, myslím si, že v Čechách sa hovorí pracný alebo ako. A potom ešte žltkové rezy, po všetkom v čom sú orechy, tak to mne nejak extra nechutí, ako ja nemám nič proti orechom. Ja napríklad z tých vanilkových z toho nezniem vôbec nič, to mi absolútne nechutí. Z tých ostatných aj tie žltkové a tak, ako niečo z toho zjem, ale ja nemôžem zjesť z toho nejak veľa, v čom sú orechy. Pár kuskov si dám, ale že by som sa ako išla za tým nejak zabiť, to určite nie. Keď to teda porovnám napríklad s tými medovými rezmi. Ale medové rezy, tie som vždy do seba pchala, aj keď som už úplne nevládala, bola som najedená, bolo po večeri, mala som proste také brucho. Ale tak som ich stále jedla a preto sa nedalo odolať. Štvrtá otázka. Obľúbený vianočný film Rozprávka. Zo slovenských rozprávok jednoznačne Perimbaba, ale bohužiaľ oni už vždy dávajú na Štedrý deň v takom čase, kedy my zrovna večeriame, takže nie vždy ju stihnem. Ale podarilo sa mi, myslím, minulý rok, alebo ktorý, že aj keď som to nestihla na Štedrý večer, tak som si tam potom pozerala na prvý sviatok vianočný, reprizovali. A potom mám rada rozprávku Sol na zlato. Ďalej si neviem predstaviť Vianoce bez Mrázika. A z takých tých zahraničných mám veľmi rada Polárny Express. A potom mám ešte rada Vianočnú koledu animovanú. To je jedna z takých tých, asi posledná, ono myslím si, že toho bolo natočeného viac, viem, že aj film bol. A neviem teraz, či tých rozprávok bolo viac alebo nie, ale táto mala premiéru, ja neviem, tak asi 5 alebo 6 rokov dozadu a vtedy som na tom dokonca bola v kine a bez toho si tiež neviem vôbec predstaviť Vianoce. A čo sa týka filmov, tak na Štedrý večer my vždy pozerávame Pelíšky, to je taká klasika a potom ešte vždy cez vianočné sviatky dávajú Sváka Ragana, to tiež veľmi rada pozerám. To je tiež podľa mňa taká slovenská klasika, keď ono to nie je úplne spojené nejak s Vianocami. Nemá to takú nejaký vianočný motív alebo podobne. U nás sa to tiež aj doma vždy pozerávalo, ešte viem, že aj Kubo a Rysavá Jalovica. To ma zase ako nejak až tak moc nebaví, ale Ragan to je také, ako na to sa vždy pobavíte, aj keď už to viete celé naspamäť. No a samozrejme zo zahraničných Sám doma, Jednotka, Dvojka. Pre mňa je to taká nostalgia. Keď som bola malá, viem, že také prvé Vianoce, čo si na ne spomínam, to som mala nejak 3 alebo 4 roky a vtedy to dávali v premiére na Štedrý večer. Dávali jeden rok tú Jednotku, druhý rok Dvojku. Inak osobne mám radšej tú Dvojku. Ja už sa na tom akože nejak ani moc nesmiem, pretože tiež už to poznám celé naspamäť.
ale ako z tej nostalgie si to každý rok vždy pozriem. Piatá otázka, obľúbená vianočná pieseň. U mňa sa to vždy tak nejak strieda. Tento rok to začalo na konci novembra, ako začínal advent, to som si spievala Už sa zase tešíme na Ježiška a potom Vánoce, Vánoce přicházej, to je Martinova obľúbená pieseň. A teraz, keď sme ozdobovali stromček, tak už tak 2 dní dopredu, aj potom pri tom ozdobovaní, my vždy ozdobujeme na 3. adventnú nedelu, tak som si spievala stále o Tannenbaum. Áno, bohužiaľ, ale viem, alebo teda pre niekoho, vďaka Bohu, viem iba jednu slovu. Lebo ja si vždy tak nejak ako doma otravujem, že si proste spievam a tak ďalej. A teraz tak posledné 2-3 dní ako najviac fičím na IMT Smile Najkrajšie Vianoce. Tá je podľa mňa veľmi pekná, tá sa určite vydarila. Ale z takých tých klasických koliet určite Tichá noc, Búvaj dieťa krásne, to bola v detstve úplne moja najobľúbenejšia vianočná koleda. A zo zahraničných mám rada, ako som spomínala, o Tannenbaum. Viem teda iba prvú tú slohu, ale mne to nejak nevadí. Vôbec mi to nebráni v tom spievať si to 10 krát dokola. A potom mám rada ešte White Christmas podaní Franka Sinatru. Tá je tiež moja obľúbená. A samozrejme aj Last Christmas, aj keď tá je podľa mňa už taká dosť akože občas mi už lezie potom na nervy, pretože to hrajú fakt všade, všetci to majú ako obľúbenú pieseň. A proste keď je niečoho už strašne moc, tak mi to potom lezie na nervy, takže tu až tak často akože nie. Šiesta otázka, ako prebieha tvoj štedrý deň? Úplne normálne, ráno stávame, neviem, okolo 8-9, záleží vždy od Martina, kedy sa zobudí, lebo ten u nás udáva vstávanie. A poznáte to proste malé deti, keď majú cez týždeň stávať do škôlky, tak sa im absolútne vôbec nechce. A naopak cez víkend, keď by mohli spať aj kľudne do 10, tak sú už o 7 ráno hore. Martin sa síce zase až takto neprežíva, ten stáva väčšinou tak o tej 8, takže aj cez tie Vianoce stávame ráno okolo tej 8, maximálne teda 9. No a na raňajky máme vždy Vianočku, tu ja pečiem 23., aby sme ju mali 24. na raňajky. Máme ju potom ešte vždy aj na prvý sviatok Vianočný tam ostane. Vianočka s maslom, s medom alebo s džemom, to je už u nás také zaužívané. A potom vlastne do obeda väčšinou pozeráme nejaké rozprávky a niekedy ešte teda, keď už som z toho nejaká taká otrávená, pretože ja som taká, že nevydržím dlho sedieť niekde proste na mieste a niečo akože pozerať alebo tak. Takže väčšinou si ešte zmyslím, že idem ešte narýchlo spraviť nejaké, ja neviem, nejaké kokosové gulky alebo proste vždy si na niečo zmyslím, že ešte rýchlo narýchlo ešte niečo nepečené alebo niekde treba nejakú výzdobu dorobiť alebo ja neviem, ja si vždy niečo vymyslím alebo že treba ešte povysávať a tak ďalej. Potom už vlastne po obede sa začneme pomaly pripravovať na tú večeru, ja vždy vlastne prestriem stôl a začneme teda pripravovať ešte rezne, pretože tie jediné nerobíme dopredu, inak šalát robívam 23., pretože aj teda kapustnica sa vždy robí dopredu, pretože to máme radšej, keď je to také viacej odležané. Ono ako neviem, podľa mňa to má teda lepšiu chuť, keď je to všetko také viacej odležané. Jedine tie rezne sú samozrejme najlepšie, keď sú čerstvé. My sme teda vždy mávali doma iba filé, kapra sme nemali nikdy. Nemávame rybu, mávali sme tiež filé, ale viem, že v lani sme už mali iba rezne, že sme ani to filé vôbec, teda to ani nebolo filé, to bola nejaká tá treska, alebo proste neboli to také tie klasické komunistické nejaké kocky, ale bola to proste ako celý kus ryby a len sa to nejak tak obalilo a vysmažilo. Ale hovorím, už sme to ani v lani nerobili, robili sme iba rezne a čo sme sa tak bavili nejak tento rok, takže asi tiež budeme robiť iba rezne. Takže s tým začíname nejak tak skoršie, pretože toho je dosť, to robíme vždy spolu. Vlastne muži vždy naklepe, osolí, okorení a ich obalujem a on ich potom vysmáža, aby to nemal teda všetko sám. Lebo napríklad môj muž akože on varieva, on aj kapustnicu robí, my to máme tak nejak podelené, že on robí kapustnicu, on vieme proste tak nejak lepšie spraviť, ja zase robím šalát, ten viem zase ja lepšie spraviť a tie rezne zase robíme tak nejak dohromady, že v tom si nejak tak navzájom pomáhame. Potom už vlastne nasleduje večera, po večeri ja idem s Martinom vždy vedľa, môj muž začal nachystať tam darčeky po stromček a tak, potom si rozbalíme darčeky, zráme teda väčšinou televízor a to je asi tak všetko. Ďalšia otázka je, čo jedávate na štedrovečernú večeru? Myslím si, že to som už tak nejak aj vlastne teraz povedala. Kde začíname s oplatkou s medom, potom máme kapustnicu a potom vlastne rezeň so šalátom. A ako dezert tam je vlastne nerobievam nič, buď sú teda nejaké tie medové rezy, alebo koláče a každý si vezme, čo proste zrovna jemu chutí.
A posledná otázka je, aký najkrajší darček si dostala na Vianoce? To by som sa asi vrátila do obdobia, keď som mala nejaké 3 alebo 4 roky. A vtedy bola moja najobľúbenejšia rozprávka Flintstonovci. A tam bol teda ten Fred s Wilmou a oni mali dievčatko Pebbles, sa myslím volala, teraz si nie som úplne istá, a mali psa Dina. A to boli moje najobľúbenejšie, ten pes bol moja najobľúbenejšia postavička Dino. Vtedy som dostala takého hračkárskeho tohoto Dina, ono to bolo také plastové, bolo to také, tak nejak asi také celkom väčšie. A na ňom sedela tá Pebbles. A on mal dole také ako kolečka a sa to proste ako naťahovalo a potom to ako jazdilo. A to bola vtedy, ja si spomínam úplne na to, ako som s tom mala neskutočnú radosť tej hračky. Aj som sa potom s ňou veľmi ako dlho ešte hrávala. A ani vôbec síce neviem, kde tá hračka nakoniec skončila, pretože dosť veľa hračiek sa ako zachovalo. Aj teda ako Martin sa s nejakými hračkami ešte ako čo som mala, ja keď som bola malá, občas hráva. Toto vôbec neviem ani kam sa to podielo, či sa to nejak potom rozbilo a sa to vyhodilo, vôbec akože si nepamätám. Ale viem, že z toho som mala naozaj neskutočnú radosť, lebo u nás napríklad doma ako nikdy tie Vianoce ako snažili sa nás rodičia nejak vychovať v tom, že tie Vianoce nie sú proste iba o tých materiálnych veciach, takže my sme ako nedostávali ani nejak veľa darčekov, ale že vlastne tá podstata tých Vianoc je úplne niekde inde. Ale je to vlastne o tom, že aj keď nemáte možno niekedy cez rok čas byť so svojimi blízkymi, tak cez tie Vianoce by ste si to mali navzájom vynahradiť a mali by ste sa k sebe proste chovať pekne. To nám vždy mama tak nejak akože vštepovala takéto veci a na to si tak spomínam úplne najviac, takže to mi asi spravilo teda najväčšiu radosť, pretože na ostatné roky si nejak ani teraz neviem úplne spomenúť, že čo som kedy dostala. To už by bolo teda na dnes všetko, ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, pokiaľ áno, tak mi môžete nechať like. Ak máte nejaké otázky, kľudne mi ich napíšte dole do komentárov a ak sa vám páči moja tvorba a radi sa vraciate na môj kanál, tak určite zanechajte aj odber, aby vám neunikli žiadne novinky. A ja sa s vami týmto lúčim a budem sa tešiť opäť pri nejakom ďalšom videu. Ahoj!